Ako vždy, vás všetkých zdravím pri sledovaní tohto kanála. Stále viac sa tu holduje pešej objavovateľskej turistike a preto sa teraz vydáme na Bystru, najvyšší vrch západných Tatier. Pozrieme si Račkové plesá a predstavíme si ubytovanie v chate Komenského v Račkovej doline. Tento výstup začne na začiatku úzkej doliny a následne na rázcestí s Jamníckou dolinou zatočí do Račkovej doliny. Cesta úzkou dolinou má veľmi mierne stúpanie a dá sa absolvovať aj s deťmi. Celá trasa v tomto videu je za priaznivého počasia zvládnutelná do 9 hodín. Račková dolina je turisticky pomerne významná dolina v Liptovskej časti západných Tatier. Je dlhá viac ako 5 kilometrov. Jej začiatok leží v nadmorskej výške 960 metrov nad morom, kde zároveň s ňou začína aj susedná Jamnícka dolina. Tieto dve doliny rozdeľuje hrebeň Otrhance s najvyšším vrchom Jakubina. V strednej časti doliny ústí do nej bočná Gáborová dolina, ktorou vedie zelená turistická značka. Celou dolinou preteká potok Račková. Dolinou vedie najrýchlejšia prístupová trasa na najvyšší vrch západných Tatier. Na trase sa nachádza útulňa Koliba pod Klinom. Je tesne pri rázcestí k Račkovým plesám neďaleko vrchu Klin a je dobrou východiskovou alebo záverečnou pozíciou pri plánovaní hrebeňového prechodu západných Tatier. Primárnou úlohou Koliby pod Klinom je poskytnúť núdzové útočisko počas pobytu v západných Tatrách. Viacdenné prenocovanie preto nie je povolené. V Kolibe sa na posteli z dosiek vyspí jedna osoba. Inak je k dispozícii hlinená podlaha. V Kolibe je vybudovaná mini expozícia salašníctva. Bystra je najvyšším vrchom západných Tatier. Vystupuje v južnej rázsoche hlavného hrebenia pohoria. Vypína sa nad 3 dolinami. Račková dolina, ktorá vedie na juhozápad, Bystrá dolina, vedúca od vrcholu na juh a Kamenistá dolina, smerujúca na juhovýchod. Vrch je hôľnato-skalnatého charakteru. Na južnom úpätí vrchu ležia v ľadovcových karoch dve bystré plesá a nižšie situované pleso Anitino očko. Z vrchu Bystrej spadajú na všetky strany strmé zrázy. Bystra je tiež záverom hrebeňa Kobila, ktorý z východnej strany ohraničuje Bystrú dolinu.
Dominantným vrchom západných Tatier je mohutný skalnatý pyramídový vrch Klin. Štít, ktorým prechádza slovensko-poľská štátna hranica, je zároveň najvyšším vrchom poľskej strany západných Tatier. Názov tohto vrchu bol odvodený od krátkeho hrebeňa, ktorý z neho vytrča a ktorý je ako klin vrazený medzi Račkovú a Gáborovú dolinu. Klin sa nachádza približne v strede hrebeňa západných Tatier. Vidno z neho ako západné, tak i Vysoké Tatry, vrátane ich poľskej časti, tiež Nízke Tatry, Oravské Beskydy či Slovenské Rudohorie. Horná časť Račkovej doliny sa tiež nazýva Račkov zadok. Začína ráscestím pod Klinom a končí Račkovým sedlom. V závere doliny, v kotli pod sedlom sa nachádzajú Račkové plesá, ktorých počet závisí od množstva vody v pohorí. Túto časť doliny ohraničujú masívy Klina a Jakubinej. Vo výške 1570 metrov nad morom sa tiež na Račkovom potoku nachádza menší vodopád. Horná Račková dolina je porastená kosodrevinou a trávou. V tomto videu si ako tip na ubytovanie predstavíme chatu Komenského. Bola vybudovaná kresťanmi po druhej svetovej vojne. Hneď po jej dokončení bola v roku 1948 znárodnená. Po páde komunizmu bola v rámci reštitúcií v roku 1994 vrátená. Odvtedy prešla významnou rekonštrukciou. Od júla 2004 chatu spravuje nezisková organizácia. Prípadný zisk z ubytovania je automaticky preinvestovaný v rámci zariadenia. Chata s rodinnou atmosférou vám ponúka ubytovanie v 20 príjemne zariadených izbách s celkovou kapacitou 96 lôžok. Môžete si vybrať turistické ubytovanie alebo hotelové izby s pôsobivým výhľadom na hrebene Nízkych Tatier. No a to je na dnes všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec hore a začnite odoberať kanál. Dúfam, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce.